schudla? Chcete vedieť, koľko som schudla? Nie som hladná. Ahojte, v dnešnom videu budem piť 3 litre vody každý deň, celý týždeň. Pre istotu som si aj odmerala, koľko zhruba pohárov to bude a vyšlo mi to presne 10 IKEA pohárov. Yes! Ahojte, alebo ahojte späť na mojom kanáli. Asi pred týždňom som takto scrollovala Instagramom, ako obyčajne, a narazila som na story z Terry Hodanovej. Je to jedna z malých osobností, ktoré skutočne rada sledujem. Sledujem ju už od doby, kedy bola Terry Blitzen. No a práve ona dávala na stories taký fakt, že pije 4 až 5 litrov denne. A ja som bola v tom akože úplne obarená. What? Že akože čože? A to ma inšpirovalo. Predstavte si toho najhoršieho a najmenej zdatného opilca, čo sa týka čistej vody. A to vy násobte 10. Som to ja. Ja som v pití vody príšerná, ale fakt, že najhoršia na svete. Hanbím sa za to, nedodržiavam pitný režim, som si toho vedomá. Nie je to vôbec zdravé, ale robím to. Z nejakého dôvodu. A teraz naozaj nepreháňam, nemusíte ma presviečať, nemusíte mi nič hovoriť. Ja som si toho vedomá a práve preto som sa rozhodla niečo zmeniť. Budem piť 3 litre vody každý deň. A nielenže dnes, ale celý tento týždeň. A my uvidíme, čo to so mnou spraví. Viem, že táto challenge bola pomerne populárna v USA, tak cca pred rokom, možno rokom a pol. Takže nechcem si nejako brať všetky tie zásluhy, za to nevymyslela som ju. Ale fakt ma tá story inšpirovala, takže dúfam, že mi to aspoň pomôže. Takže prvý pohár máme za sebou a mne napadlo, že by som vám mohla povedať aspoň niekoľko benefitov, ktoré takéto dennodenné pitie vody a dodržiavanie pitného režimu má. Nielenže máte vďaka tomu viac energie, pomáha to s bolestiami hlavy, čistením pleti, zvyšuje výkon, máte vďaka tomu lepšiu funkciu mozgu a celého organizmu, pomáha pri trávení, bojuje proti zápche, zjemňuje kruhy pod očami a celkovo pomáha lepšej obrany schopnosti organizmu. Čo budem veriť ja, je viac energie, pretože momentálne mám skúškové a ak si viete predstaviť, je to fakt niečo brutálne, ja sa každé ráno budím s tým, že som unavená. Asi to bude trošku aj v dôsledku môjho zlého spánkového režimu, ale dajme tomu, že nie. Tiež budem rada za akési zlepšenie pleti a tie moje kruhy pod očami by mi tiež mohli zmiznúť. OK, teraz vymenovávam asi všetky benefity. Dobre. No ale sama som zvedavá, ako to dopadne. Dúfam, že dobre. A my sa vidíme neskôr. A už to skoro mám. Pre mňa to fakt nie je ľahké. Takže druhý deň. Ja dúfam, že tie ďalšie pôjdu lepšie, lebo zatiaľ mi to veľmi nejde. No a teraz už ani nemám hlas z toho, no nevadí. Ideme do práce. No. Ďalší pohár vody mám dan. A sú asi 4 hodiny. Od rána som nič nejedla. A celkovo som nejak nemala chuť na sladké. Akože naozaj neviem, čo sa so mnou deje. Aby som ja nemala chuť na nejaké orieškové maslo a čokoládu. Je to veľmi divné, ale chcem, že vlastne stále pijem tú vodu a stále mám ten žalúdok plný, aj keď je to len voda. Je to proste plné a nejakým spôsobom nie som hladná. Takže ty, čo chcete chudnúť, pite sakra tú vodu. Neviete, aké zmeny to spraví, naozaj to funguje. A teraz akože no joke, to funguje. No a ešte 6 takýchto, no super. Asi budem cíkať celú noc, podľa mňa. Tak, môžete mi gratulovať, pretože sú 3 hodiny a dnes už mám za sebou 7. pohár, čo znamená, že už len 3 poháre a budem mať svoj limit splnený. Super, že?
A posledný deň, skôr ako prejdeme k poslednému hodnoteniu, tak by som vám chcela povedať len toľko, že ak ma ešte stále nesledujete na Instagrame, môžete ma sledovať, pretože tam pridávam veľmi veľa vecí, ktoré by vás mohli zaujímať a hlavne je to prostriedok, vďaka ktorému s vami komunikujem, vďaka ktorému vám môžem pomôcť a poradiť. Čiže ak ty máš nejakú otázku, prípadne chceš s niečím pomôcť, máš nejakú možnú radu ty pre mňa, tak ma určite sledujú na mojom Instagrame, aby sme mohli spolu komunikovať. Naozaj sa mi nechce veriť, že sme pri konci tejto challenge. A čomu sa mi nechce veriť ešte viac je, že mi tá voda naozaj začala chudiť. Zmenil sa mi život? Stala som sa lepším človekom? Asi úplne nie, ale veľa sa zmenilo. Prvé, čo som spravila, ako náhle som stala každé ráno z postele, nebolo spraviť si šálku kávy, ale vypiť pohár vody. A to pre človeka, ktorý potrebuje kávu každý deň, je naozaj niečo. 5 zo 7 dní som kávu vôbec ani nepila. Teda neodpustila som si moje poobedné mandľové latte, ktoré vlastne nemôžem asi ani považovať za kávu, keďže je to bezkofeínové a je tam kopu mandľového mlieka a vanilky a škorice. A naozaj tam není ani kofeín, takže asi som naozaj za tých 5 dní ani nepila kávu. Ďalšia vec, ktorá sa zmenila, bola moja obrovská chuť na sladké. Už počas prvých dní tohto týždňa som cítila, že nepotrebujem až tak veľa, ako si zvyčajne doprajem. Teraz don't get me wrong in any way, ale naozaj niekedy si doprajem až príliš veľa toho a hlavne za posledný mesiac. Stresové obdobie je jednoducho skúškové, takmer každý deň padla polovica čokolády a o orechových maslách ani nehovorím. Naozaj som to s týmito vecami poslednú dobu veľmi preháňala a myslím si, že to aj napriek tomu, že to nie je úplne že Oreo alebo Milka, a nebolo to bohvie čo a nebolo to pre moje telo najlepšie. A keď som začala piť tú vodu, jednoducho sama som cítila, že tie chuťky nemám a že naozaj nemám tie sugar cravings, alebo ako by som to nazvala. Moje kruhy pod očami sa mi tiež zlepšili. Ako bol to len týždeň a možno je to tým, že mi skončilo skúškové, ale tvárme sa, že je to vďaka vode. Naozaj, keď porovnáte video z dneška a z prvého dňa, tie kruhy pod očami nemám až také veľké. Napriek tomu, že som v prvom videu mala aj korektor a teraz nemám žiaden. Čiže za to som veľmi šťastná. No a posledný benefit, na ktorý som sa tešila snáď úplne najviac, alebo teda bola som na ňo najviac zvedavá, je trávenie a chudnutie. Všade vždycky počúvate, že pitný režim je základno, ale ja som to nikdy nejak nechápala, respektíve nikdy som tomu takto neverila. A budem musieť začať. V poslednej dobe som bola naozaj taká nijaká, moje telo bolo celé také zavodnené, ja som bola spuchnutá, a jednoducho necítila som sa dobre sama so sebou. Počas tohto týždňa som schudla. Koľko som schudla? Chcete vedieť, koľko som schudla? OK, tak vám to poviem. Schudla som 2 kg. Pre niekoho to môže byť veľa, pre niekoho málo. Pre mňa je to presne to, čo som za posledný mesiac prežírania sa orieškovým maslom a čokoládou pribrala. Čiže je to úplný ideál a som teraz extrémne spokojná. Je mi jasné, že fyziologicky to nie je úplne možné, keďže na chudnutie pol kila je to tuším 3500 kalórií, tým pádom 2 kila by muselo byť 14 000 kalórií a to som počas týždňa určite nebola v takom veľkom deficite. Ale podľa mňa sa práve že vyplavili všetky tie toxiny a všetko to zavodnenie a napriek tomu, že som pila toľko vody a celkovo som lepšie pracovala, lepšie ten organizmus fungoval. A to beriem ako najlepšie plus, pretože ja sa cítim lepšie a to je podľa mňa to úplne najdôležitejšie. A ak je pitie vody všetko, čo potrebujem k množstvu benefitov, ktoré som vám práve vymenovala a ktoré skutočne fungovali aj mne, možno je o mnoho viac, len som si ich tak nejak nevšimla, tak budem piť aj 10 litrov denne. Dobre, 10 litrov úplne nie, pretože verte mi, až príliš veľa vody tiež nie je zdravé, existuje dokonca aj choroba, ktorá sa volá... Počkaj, ja vám to nájdem. Keď ste pre... Počkajte. Dobre, je to, že prehydratácia, ale neviem úplne, že jak sa povie po slovensky. Možno vám to nájdem. Ja pozerám taký seriál, volá sa to, že Doktori. A tam im práve prišli pacienti, ktorí boli proste prepití vodou, čistou. A naozaj im to spôsobilo problémy, čiže nepite príliš veľa vody. To tiež nie je bohviak zdravé. A ešte jednu vec, ktorú chcem povedať, je, že pre každého z nás je ten pitný režim alebo to množstvo, ktoré by sme mali piť, trošku rozdielne a trošku iné, závisí to od mnohých faktorov, od toho, ako sa potíte, od toho, koľko máte telesného tuku, koľko vážite, koľko meriete, akú fyzickú aktivitu, akú náročnú robíte, aká je vaša práca a tak ďalej, tak ďalej. To sa všetko na seba nabaľuje.
A jednoducho každý sme iný, každý sme individuál, ale myslím si, že tie 2-3 litre denne sú úplne bezpečné. Dobre, toto je už všetko pre dnešné video. Verím, že sa vám ďalšia táto fitness challenge páčila. Mne tie výzvy začali neskutočne baviť, takže dúfam, že bavia aspoň trošku aj vás. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne, skladajte básne a pa pa.